tak sami sme si to trošku pokazili, lebo sme vyhrávali 5-1 a skončilo to nakoniec 6-5, ale hlavne sú body a tento zápas, no, nemám slov. No, teda ten druhý zápas si prehrali 5-3 s Dubnicou. Čo tomu chýbalo, čo sa pokazilo? Mali ste na nich, myslím. Tak mali sme na nich možno, ale sami sme si to pokazili chybami. Tá chyba pri poslednom góle, to bola moja chyba. Nevidel som hráča za mnou a zobral mi to, dal gól. Dobre, a teda k tomu postupu vyzerá to, že Skalica je dosť dominantná v časti pása postupu. No, Skalica asi vyhrali duel. A do budúcej sezóny máte ambíciu ísť vyššie, alebo? No, uvidíme, v akom množstve sa pozbierame a potom sa uvidí. V akom stave je to momentálne v Šali? Začalo dobre, no, uvidíme budúcu sezónu, keďže niektorí už začnú pracovať a to je ťažko takto. Dobre,